Ahojte, dnes si spolu pripravíme morčací rezeň na prírodno s krémovou omáčkou a zeleninou. Tak sledujte a varte s nami. Tak pustíme sa rovno do práce. Zohrieme panvicu. Očistenú mrkvu nakrájeme na menšie kúsky. Na panvicu dáme olivový olej. Prihodíme mrkvu. Hrášok vylúpeme. Samozrejme dávame pozor na panvicu s mrkvou. Občas prehodíme. Hrášok máme pripravený. Zoberieme lahvotkovú cibulku. Nakrájeme na väčšie kusy. Prihodíme mrkve. Zohrieme druhú panvicu, na ktorej budeme pripravovať meso. V zelenine pridáme cesnak nasekaný na plátky. Osolíme, okrníme. A restujeme. Zoberieme morčacie prsia. Meso trochu očistíme. A odkrojíme plátky. Na panvicu pridáme olej. Plátky morčacích prs ochutíme solou a černým korením. Ak je panvica poriadne rozpalená, meso položíme opekať. K zelenine ďalej pridáme strúky, hrášok, maslo, meso obratíme na druhú stranu. Prihodíme stručiky cesnaku, takto ľahko rozpúčené, len na chuť. Tak, zeleninka vyzerá výborne. Meso bude čoskoro tiež hotové. Taktiež k mesu prihodíme plátok masla. Zoberieme smotanu. Maslo sa nám rozpustilo, teraz podlejeme bielým suchým vínom. Počkáme, kým sa z vína odparí alkohol. Prilejeme smotanu na šľahanie. Zmierníme oheň. Premiešame. Zeleninu máme hotovú, stiahneme z ohňa. Meso máme s omáčkou pripravené. Bazálku nakrájeme na hrubo. Prihodíme k zelenine. A takisto umytý mladý špenát. Premiešame. Všetko máme pripravené, môžeme začať servírovať. Na tanier naberieme najskôr zeleninu. No a teraz samozrejme morčacie prsia na prírodno s krémovou omáčkou. Meso prelejeme omáčkou. Dozdobíme čerstvými bylinkami, ktoré máme po ruke. Použijeme petržovú vňať a trošku mety. Nám to jedlo ešte krásne rozvonia. Tak recept máme hotový a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.